tomto videu se dozvíš, co děláme v Brně, jak probíhalo natáčení z Pimps a jestli se nám podařilo postoupit do dalšího kola soutěže u Pimpsáků. Takže vítej v Brně. Jsme v Brně na natáčení z Pimps a oni nás chcú, aby sme išli z nejakého obchodného centra Futurum až ku Dildu. My síce nemôžeme použiť vlastné prostriedky, ale máme tajné ESO od našeho editora, čož je, uvidíte až potom, ale v batohu mám tajné ESO. To nám pomohlo zostať až do Afriky a naspäť. A verím, že aj v tomto Brne nám to extrémne pomôže. My v batohu máme tajné ESO, ktoré zostalo až do Afriky a naspäť. Chcem si to vykonzultovať, či to môže použiť, hej? Ukážem ti, to nie je náš vlastný prostriedok, dostali od editora, aby sme sa dostali v tomto batohu, je KPZ-ka. Táto KPZ-ka sme tradovali s miestnymi ľuďmi. Môžeme to použiť na trade s ľuďmi? Ne. Ale to nie je od nás. To je jedno. To nie je od nás. Furt máš to v batohu, bro. Neplatí to. Karolinke. Neplatí to. Omlouvám sa. KPZ-ka padla, treba nám plán B. Ten nemáme, čiže ideme to vymysleť asi. A vytrvalost, vtip, kreativitu a hlavně svůj kluč vyhrát. V okamžitě vždyně, nikdo okamžitě. Jsme ready? Jo! Tak 3, 2, 1, teď! Aj ty, kámo. Aktuálne nemáme žiaden plán, priatelia. A niečo on my mind is, čiže ideme to vymysleť, ale ešte predtým sa ideme opýtať Albiho jednu slovenskú otázku. Jedna otázka, taká slovenská. A ti nie je absolútne kokotno prísť neskoro. Při mě kokotno poskoro? Či ti bolo kokotno prísť neskoro? Jo, sorry, bylo extrémně, kámo, mega se omlouvám, no. No, Kámo, ty máš teďka běžet. Tak to... máš spěchat, kámo, já teďka hrozně jsem překvapený z toho, že tady stojíš vlastně s kameramanem. Mě vyspovídáváš, ale vlastně máš teďka, kámo, fakt spěchat k tomu dildu. Mňa by zaujímalo, že ako sa dostaneme k obriemu dildu, čo je v Brne. Ja som nikdy v živote nebol v Brne. A máme sa za úlohu dostať k nejakému dildu v Brně velkému. To bude podle mě orloj. Není v Prahe? No, tak se říká orloj na... Dildo. Jo. Kultura. Protože to tak vypadá. OK. A to je ako ďaleko stať asi? No, půl hodinky, jako šalinou. Šál nepovedať do úvahy, nemáme na toľko času. A my že pěšky. Taxi, koľko tam môže stať asi? Když poběžíte, tak půl hodiny běžky. A my nie sme atleti, úplne sa priznám akože. A ešte mám takú jednu veľmi agresívnu otázku na vás. No. Prispel by si nám na bod, lebo nemôžeme použiť vlastné prostriedky na to, aby sme tam dostali. Aj keby 20 korún z vlastnej peňaženky, alebo koľko? Slovenské centy. Môžem vás okradnúť úplne teraz. Fantázia. Tak my vám ďakujeme krásne a ideme nájsť to dildo. Ďakujeme, pekný deň. Takže máme, priateľa, 25 korún a 10 centov a ideme ďalej. A teraz vzniká jediná otázka, že koľko reálne vlastne peniazy potrebujeme. Na mieste 135 korún. Ideme hantiť ďalej a zvolili sme sa takého, že pôjdeme smerom k námestí Slobody. Brí, takú mám otázočku na vás. Ako sa dostaneme v Brne ku nejakému dildu, čo je v centre mesta? Nemôžeme použiť vlastné prostriedky. Nemáte nám 20 korún prispieť na cestu? Ďakujeme krásne. Majte sa. Stále ešte nejakých 48 minút na to, aby sme sa dostali na miesto činu. Aktuálne v našom vačku pribudlo 20 korún, čiže pokračujeme ďalej. Sme úplne že v profite. Ahoj, môžem s teba opýtať? OK, ďakujem krásne. Ďakujem krásne. Takže práve sme získali od chlapcov ďalších 40 korún, 85 korún a 10 centov k tomu. Poďme ďalej. Dobrý, takú mám otázočku na vás. Dostali sme úlohu sa dostať ku dildu. Ďakujeme krásne. Do našeho budžetu pribudlo aktuálne 25 korún a máme na to stále 35 minút, aby sme sa dostali ku veľkému dildu. Dám hotovosť, hotovo, potvrdiť. Žiada sa vodič. Malo by to presne výsť na 105. Myslím, že sme ostali ako jedni úplne z posledných, ktorí sa práve tu ešte hýbu okolo tohto Futuria či Futurumu, alebo čo to je vlastne. Taxík nás nedovezie ešte ani na miesto činu, ale blízko k nemu, čiže bude to veľmi, veľmi tesné. Čo? Nastúpili sme do taxíku, oznámili sme pani, aká je situácia, kam sa potrebujeme dostať, aký máme plán, no bohužiaľ nemáme dostatok financií na to, aby sme došli tam, kam potrebujeme a urobili sme z ňou skvelý deal a to je to, že nás tam hodí tam, kam potrebujeme, v prípade, že jej nepríde iná objednávka. A tu už vystupujeme z taxíku, čiže všetko dopadlo super. Takže aktuálna situácia, priatelia, máme nejakých 17 minút, aby sme dostali k tomu dildu, máme jasné pokyny, hore do kopca, dole do kopca, ideme na to. Zatiaľ to je strašne veľká diera, priateľia, ale tak nemôžem kričať nahlas, to sa im strašne, toto sa im dielo z každej strany. Ideme to tu nájsť, ja už to tu vyhľadám jedným očkom a už to vidím, priateľia, už to vidím. Ako celkom shit, sorry. Akože čakal som o mnoho, ale že kurva o mnoho viac, ale to vôbec nemá taký ten poriadny tvar toho dilda. Máme čas, neriešime absolútne nič, nech nám dá niekto proste supera v tomto prípade. Podľa mňa sme asi poslední možno. Čo som ti hovoril, brate? Čo si mi hovoril? Hovoril som ti, it's a guy. Máš málo času. Jo, ja tam budem prvý. A More si prvý, kto vypadol. Tak sme vypadli, ideme domov, proste to vôbec nevadí.
My proste máme jediný kontent, my sme to proste vygrandili korunu za korunou, sme to vygrandili a nám to vôbec nevadí. Sice sme prvý padávajúci, ale my sme ešte na istotu. Máme pro vás špatnou zprávu. Dneska nikdo nevypadne v této disciplíně. Pokračujete dál. Ale máme tady výzvu, která je úplně stejná pro každého z vás. Prostě tady obálky. Stačilo dažďa, bracho, ja na to nie som stávaný na dažď. Ale, takže otevřete si obálky. V obálkách máte 1 korunu. Tuhle tu korunu do jedné hodiny vytradujte za nejlepší věc. Čau, čau. Máme takú otázočku. Potrebujeme vymeniť s ľuďmi za 1 korunu niečo. Vedel by ste mi niečo vytradovať za 1 korunu? Ja bohužiaľ momentálne nic nemám. Absolútne nič. Takom nás otázočku. Sme v takej výzve a potrebujeme vymeniť niečo za 1 korunu. Ďakujeme krásne, ďakujeme. Máme, predajte mi švestku a zapaľovač. Ideme ďalej. Dobrý. Máme takú výzvu, že musíme vymeniť 1 korunu za hociakú vec. Vytradili sme 1 švestku za ďalšie 2 zemiaky a ideme ďalej. Preskúmali sme tu na hlavného aktéra a náš cieľ je to sneakerhead. Plán máme jasný, ideme skúsiť nájsť knihkupectvo, či majú tú knihu a od toho sa nejako pichneme ďalej s celým našim plánom. 45 minút stále ešte, čož nie je zle ani dobre. Ideme sa pozrieť a ideálne opýtať, že tu nemajú náhodou. A viete nám aj cenu povedať? OK, super. Ďakujeme krásne. To je koľko? To je skoro 20 €. Dobrý, točíme takú výzvu, že musíme vymeniť z 1 koruny čo najzaujímavejším itemom. Náš aktuálny inventář sa skladá z 2 zemiakov a zapaľovač. Čo z toho by ste na nej boli ochotné vymeniť? OK. Ďakujem krásne. A nevieme sa na aspoň jednej kavičke dohodnúť za 2 zemiaky? Môžem vám dať 30 korun. Je to vaše. Dobre, ďakujeme. Ahojte. Geniálny profit aktuálne. Geniálny profit. Máme 30 korún a antibakteriálny gel a krém na ruce. Maybe English little bit? Yeah, what? Maybe cigarette? That could have some value. OK. Thank you so much. Masakrálny profit aktuálne. Máme cigaretu, zapaľovač, 30 korún a krém na ruky a antibakteriálny gel. Aktuálne čas priateľ 29 minút do konca, už nemáme absolútne veľa času. Dál se nám povedlo celý náš inventář smít s tímhletím random týpkem za cash. Důležitý je si vytipovat správnou osobu. A co? Vyšlo to. Máme to natočené, jeden zatočené natočené. Sice to nemáme so zvukom, ale... Kolik máme? 11 minút a 35 sekúnd. Ďakujeme krásne. Ďakujeme krásne. Smerujeme opäť tam, kde sme končili, čiže k tomu veľkému buildu. Ja som extrémne spokojný, ma to prekvapilo strašne, ale vysnajpili sme si vhodnú osobu na to. A ideme proste na to. 7 minút posledných, čiže uvidíme, ako to dopadne. Stopujeme stopky, sme tu včas. Prvýkrát. Tohle je druhá hra, doufám, že už nebude další, protože už máme dost. Teď bude rozpřizování do 2 skupinek, nevíme, že proč a co a jak, ale fakt doufám, že už je to jako poslední. No. Zárec. Toto je prvá časť toho, čo pre vás mám. Prosím podržať. My sme ešte na istotu. Ja som presne vedel, po čo chcem ísť. U nás bola dôležitá už iba cesta k tomu. Dal som moju knižku, ne? To je vám jasné. Ale k tomu, my sme ešte zhodnotili investíciu k tomu. Zhodnotenie. A jak sú noví ešte? Sú pekne lesní. Dobrý. Ďakujem krásne. Dobrá práce. Museli jsme se rozdělit, dál už mě nepustili, protože nejsem účastník a musím odjet směr Košice, takže teď už je to na Jakubovi. V tejto hre bolo jediné pravidlo a to je to, že aj nás trafí gulička a otlačí sa farba, tak sme mimo hry. Extrémne sa dajú na to, bude vyzerať, ale sme potrebujeme baránky a to prežije, ten prežije. To je najkľúčovejší moment celého teraz, toho celého. Musíme vymyslieť, že kde sa schováme a to je masaker. Pozeraj. Tie boxy sme schopní preniesť, myslíš? Absolutne sme schovaní. Vôbec nie sme schovaní. Ale prosím, sledujeme situáciu, kde sa dá robiť. Nič mi tam neostáva ako sledovať situáciu. Toto je stres, je kokot. No na druhú stranu. To je veľmi tymová práca. Dostali sme návratu, keďže nás netrafila loptička, čiže skrávame sa stále ďalej, že sme tu v míse, je to nechutné. Ale modlíme sa, že sa nespešíme. Toto bolo nechutné, ja som dopotený jak blázon. My jsme aktuálně postupili. Že už tady začíná být jako extrémně těsné a je to omezené na takové lidi, že by si řekl, že už na to nemáš moc velkou šanci. Masaker. Tak, OK. Já už jsem si zvykl na to, že tu jsem, ale takže už teď zažít. Albi? Charlie? Že Albi. Ide to aj bokom? Veľmi príjemné vozeničko. Ako takýto odvoz asi by som si zvykol. Tak gratulujem pánu, zdravilo. To bolo najväčšie srdce. Emócie stranou, chlapci, emócie stranou. Toto bolo niečo neuveriteľné. Toto bol rán mojho života. Mám dosť. Tímová práca za mňa, to je to najviac, čo môže z toho byť, čiže
Vamos. Čo sa stalo? Rekapitulácia rýchlo. Dostal som od kluku iba takú fajnú kartičku, meno sa divoká karta, hej? Hej, dobre. Tak divokou kartu som dostal a postupujem na vilu, kde to tá totálne rozjebe. Prvé a druhé miesto. Ja som to dopel, lebo nechcel som ho objať v závere, lebo fakt on to kurva odmakal. Veľké srdce, veľká vášeň.